7. 7. na RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Trilaterálny summit Srbska, Rakúska a Maďarska začal dnes o 11. hodine, kde sa stretli prezident Srbska Aleksandar Vučić, premiér Maďarska Viktor Orbán a pred budovou rakúskej vlády ich privítal rakúsky kancelár Karel Nehammer. Na programe mali podpisovanie memoranda o porozumení medzi Rakúskom, Maďarskom a Srbskom o posilnení trilaterálnej spolupráce v oblasti efektívneho boja proti ilegálnej migrácii. Potom mali na programe spoločnú tlačovú konferenciu. Hovorili o bezpečnostných otázkach strategického významu s prihliadnutím na rizika a všetky výzvy, ktorým sú vystavené nielen tri zúčastnené krajiny, ale celá Európa. Najpredávanejším poistením v Srbsku je cestovné zdravotné poistenie, ktoré si pred cestou zabezpečí až 75% ľudí, vyhlásil zástupca Asociácie poisťovateľov Srbska Zoran Čirič. Ako vysvetlil, toto poistenie nie je povinné, ale pre občanov má veľký význam a môže im uľahčiť prípadné komplikácie na dovolenke, keď človeka postihne nejaký zdravotný problém. 25% občanov je v tejto otázke ľahostajných a poistenie si nekúpi, pričom nevedia, čo sa môže stať a či nebudú potrebovať v zahraničí lekársku pomoc. Pritom kúpa poistenia nie je drahá, najmä s ohľadom, čo všetko také poistenie pokrýva. Ako Čirič pre ilustráciu vysvetlil, priemerná cena cestovného poistenia, ktoré pokrýva výšku poistenia do sumy 30 000 eur, pre štvorčlennú rodinu na 10 dní stojí okolo 3000 až 3500 dinárov a príplatok za poistenie na COVID je drahšie okolo 800 až 1000 dinárov. Ak dovolenkári v zahraničí potrebujú nečakané lekárske ošetrenie alebo pobyt v nemocnici, lieky či transport, poisťovňa uhrádza výdavky za priemerné poistenie do sumy 30 000 eur. Na pondelok 10. júla sú naplánované práce na spájaní vodovodu na novú sieť kvôli zlepšeniu tlaku vody. Z toho dôvodu v pondelok v čase od 8. do 14. hodiny bude znížený tlak vody v Novej Pazove v bloku 9. Ide o všetky ulice v blízkosti Nového kostola. Po ukončení prác bude voda ešte kalná, ale službu konajúca skupina bude hneď robiť aj pre plachovanie potrubí. Preto sa vyzývajú občania z tejto časti Novej Pazovy, aby v uvedenom čase nepoužívali spotrebiče, ktoré na svoj chod využívajú vodu, ako sú napríklad práčky či umývačky riadu. Všetky bližšie informácie poskytnú na čísle 022 321 265. Ešte jedna servisná informácia. V pondelok 10. júla v čase od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Belegiši. Týka sa to týchto ulíc. Pere Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Sréte Radinoviča, Zdravka Kostiča, Sone Marinkovič, Sréte Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 49 a 54 do konca ulice, Vere Miščevič, Steve Petroviča, Svetozara Miletiča, Vuka Karadžiča od stredu do konca ulice. 11. júla v utorok sa zaznamenáva Svetový deň obyvateľstva a pri tej príležitosti Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Majstará Pazova realizuje akciu, v rámci ktorej občanom Starej Pazovy ponúknu možnosť zdarma si nechať zmerať tlak a cukor v krvi. Bude sa tak dať urobiť v utorok v Mestskom parku v čase od 8. do 12. hodiny. Bez objednávania a dlhého čakania občania si môžu overiť svoj zdravotný stav. Lekári poskytnú aj rady na rôzne dodatočné otázky. Cieľom tejto akcie je ukázať občanom, že lekári aj zdravotné sestry sú tu pre obyvateľov a želaním je, aby celá obec bola čo najzdravšia. Dnes sa v Staropazovskej obci konala akcia zbierania prázdnych obalov od pesticídov. Zber a odvoz prázdnych fliaš a iných plastových nádob od poľnohospodárskych chemikálií sa organizuje od roku 2015 a odozva medzi poľnohospodármi je veľmi dobrá. Ide o nebezpečný odpad, ktorý sa dlho rozkladá a znečisťuje životné prostredie, preto v mnohých poľnohospodárskych gazdovstvách si zvykli počas roka tieto obaly odkladať a keď je výzva na zber, všetko prinesú, aby sa to bezpečne
odviezlo. Bezpečným spôsobom spracovania tohto odpadu sa zaoberá SEKPA, Združenie pre trvalo udržateľné poľnohospodárstvo a ochranu rastlín v Srbsku. Pri odovzdávaní odpadu dostávajú poľnohospodári potvrdenie, ktoré potrebujú, keď chcú reagovať na výzvy prístupových fondov a IPART programov. Akciu podporila obec Stará Pazova. Dnes sa odpad zbieral v Surduku, Belegiši, Starých Bánovciach, Starej Pazove a Golubinciach. Vyzbierali sa asi 3 tony odpadu od pesticídov. V druhom kole sa odpad bude zbierať vo Vojke a Krneševciach. Ministerstvo obchodu oznámilo, že do budúceho piatka do 15. hodiny cena za liter dízlového paliva bude 183 dinárov a liter benzínu teraz stojí 176 dinárov za liter. V porovnaní s predchádzajúcim týždňom zostala cena nafty rovnaká, zatiaľ čo benzín zdražil o 1 dinár. A dnes spomenieme tých najúspešnejších žiakov u osmakov, tentoraz zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove. Žiačkou generácie sa tu stala Mia Krivošia, ktorá počas 8 rokov základoškolskej dochádzky získala vyše 40 diplomov z rôznych súťaží a podujatí. Získala aj VUKov diplom a niekoľko DOSITEVých diplomov, čo svedčí o tom, že titul jej patrí právom. Úspechy získala vďaka svedomitej príprave nielen na vyučovanie, ale aj na rôzne podujatia a súťaže, že pričom jej profesori ochotne pomáhali. Zaujímavosťou je, že vedela čítať už v 4 rokoch, má svoju zbierku poézie a je dobrovoľníčkou Červeného kríža. Športovkyňou generácie sa stala Andelia Eles, ktorá trénuje plávanie v Belehrade a za svoj klub súťažila po celom Srbsku, ale už aj v zahraničí. A ona získala VUKov diplom za výborný prospech. Obidve budú ďalej študovať v Starej Pazove, Mia na ekonomickej škole a Andelia na gymnáziu. Od jary do konca októbra kvitnú rôzne rastliny a byliny, ktorých peľ sa šíri vzduchom, čo u alergických ľudí môže vyvolať nežiadúce reakcie. Odhaduje sa, že každý piaty človek na svete reaguje na peľ ambrózie. Ako povedala pre RTV Stará Pazova doktorka Staropazovského domu zdravia Biljana Grubičová Dedírová, v Srbsku je na peľ ambrózie alergických až 10% obyvateľstva. Najviac kvitne koncom augusta a začiatkom septembra. Na našom území je zaznamenaných 24 druhov rastlín, ktoré vyvolávajú alergie, pričom ambrózia vyvoláva najväčšie problémy, ako sú kýchanie, kašľanie, slzenie očí, svrbenie a začervenanie kože a podobne. Doktorka vysvetlila, že ak človek pocíti problémy, má sa ozvať lekárovi, ktorý na základe anamnézy, klinického obrazu a prehliadky pacienta určí ďalšie vyšetrenie u otorinolaryngológa, prípadne pneumológa a alergológa. Existujú tzv. Prick testy na alergiu, kedy sa pacientovi na kožu predlaktia aplikuje roztok s peľom ambrózie a počas 15 minút sa sleduje, či koža zčervenie a opuchne. Ak áno, je to potvrdená alergia, ktorá sa rieši najčastejšie tabletkami, antihistaminikami, prípadne náročnejšiu liečbu určí lekár. Najlepšie je však myslieť na tieto problémy už vopred a preventívne sa nechať zaočkovať proti ambrózii, pričom u človeka postupne dôjde k desenzibilizácii až strate alergie. V galérii Miry Brdkovej aktuálne počas leta stála výstava, na ktorej je inštalovaných 16 obrazov umelcov, ktorí v minulých rokoch vystavovali v Pazovskej galérii. Ako priblížil odborný spolupracovník Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla, ide o diela zhotovené rozličnými technikami od kresieb, malieb po fotografie. Vystavené sú tu obrazy ako domácich, tak aj mimo pazovských autorov, napríklad Dragana Olujčová, Branko Jovičič, Ružica Bajičová, Svetlana Bojičová a ďalší. Tohto roku galéria oslavuje 20. výročie pôsobenia. V organizácii Zväzu vzpieračov mesta Belehrad a s podporou a pomocou Sekretariátu pre šport a mládež mesta Belehrad a Športového zväzu mesta Belehrad sa v atletickej dvorane konala súťaž Medzinárodná belehradská trofej 2023 v olympijskom vzpieraní. Zúčastnil sa tu aj klub vzpieračov Jednota Stará Pazova. V konkurencii juniorov do 20 rokov a v kategórii do 55 kg Jovan Popovič získal prvé miesto a zlatú medailu a v celkovej súťaži všetkých juniorov získal tretie miesto a bronz. Športový rozhodca Sinišan Tanaskovič mal tú česť už po piatýkrát rozhodovať na tomto medzinárodnom športovom podujatí.
Víkend bude suchý, slnečný, v sobotu len veľmi mierna oblačnosť, v nedeľu čisté, jasné nebo. Najnižšie teploty okolo 14-16 stupňov a vystúpia maximálne na 29 až 32. Po obidva dni slabší vietor, v sobotu severozápadný, o deň neskôr juhozápadný. A na záver ako bodka zo pár mien. Dnes oslavuje meniny Veleslav, zajtra Ivan a Johana a v nedeľu Luisa a Iva. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend. Majte sa dobre.